Takže už zajtra, v nedeľu 21. maja, večer vysielame ďalšiu reláciu. Takže tak. Porozprávame si o študentských protestoch, o Mečiarových amnestiách, o tom, že ústavný súd bude rozhodovať, o tom, ako treba zachrániť tých slušných študentov, ktorí nie sú zmanipulovaní, od tých, ktorých tu cieľene manipulujú. Takže tak. Pán Dano, aj pán Rudovajský. Viete čo, tieto máfie skurvené nepodarené na úroveň, nech sú poskytnúť na pána prezidenta Slovenskej republiky policajného zboru číslo telefónu. Tu sa jedná o dôležité správy. Toto, čo došlo k vražde. Tieto mafie mi nechcú poskytnúť tieto čísla. Prosím vás, ak môžete, pošlite tú verejnoprávnu televíziu na toto číslo, čo vám ukáže, aby sa to mohlo o tomto dozvedieť mafia, aby sa mohlo o tomto dozvedieť celá verejnosť. Ďakujem. Dovi. Posielajte nám vaše, takže tak, zoberte telefón, otočíte na seba, poviete, takže tak. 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 Internet to je jedna úžasná věc a hlavně v tom, že můžeš říkat, co chceš a nemůže se ti stát, že přijde nějaký čurák a řekne ti, tohle můžeš, tohle malinko můžeš, to nemůžeš, choď do piči.